Ruším ťa? Čo sa deje? Ja len, že... Či si videl toto? Čo? No toto, pozri. Čo si mám pozrieť? Milión lajkov na tvojom poslednom statuse? Ale nie, toto pozri. Čo? Čo si slepý? Mia si zmenila stav na nezadaná. A čo s tým mám akože robiť? Tak nič, no. No ja som chcel vedieť, či o tom vieš? Nie, nevedel som. A tým lepšie pre ňu. Zavoláš jej? Prečo by som jej mal volať? Ty zavoláš? Tak čo si debil, nie? Tak... Ja som myslel, že by ťa to mohlo potešiť, no. Neteší ma, že už nemá frajera, ani vedieť, že ho už nemá. A vieš prečo? Pretože sa ma to netýka. Pozri, ja viem, že sme s Miou chodili dlho, ale to neznamená, že je moja životná láska. Mia je cool? Super cool. Ale to nič nemení na veci, že jej milostný život sa ma netýka. Môžem už ísť spať. Okej. Zavri dvere, prosím ťa.